Čaute, moje meno je Marek, vítam vás z nového videa. Dneska pokračujeme v ďalších úpravách a to konkrétne budeme si v podstate zapájať vodu a teoreticky dneska si môžeme dať prvý test. A neviem, čo všetko dneska stihnem, ale vy to uvidíte, ja ešte to teraz netuším. Takže tak, no a ja už som trošku vodu začal spájať, tak ukážeme si to. A takisto som prišiel na taký maličký problémik, ktorý si hneď popíšeme. Takže tak a poďme si ukázať, že čo som zatiaľ stihol. Takže vodu si musím prerobiť trochu takto, že by mi to nechytalo do výfuku, keďže tu mám turbo. Tak som si zohnal takúto hadicu S-kovú, ktorú som prepojil. A tuto si ju potiahnem po tomto nosníku. Akurát ešte tu si zrobím nejakú konzolu, nejaký držiak. No a vodnú pumpu som prepojil takto. Hodil som si tam šišku na turbo, nech mi tam nepotiahne nejaký bordel, keď to budem testovať, keďže tie lopatky išli na prázdno. No a tým pádom, že túto stranu zapojenú mám, mi stačí už iba zapojiť túto stranu a hadicu dozadu do termostatu. Napojím si čidlo na teplotu vody, nech si to môžem odsledovať. A môžeme sa ísť previesť. Akurát jeden problém. Keď štartujem napriamo, mi to vôbec nechytá, ako keby mi vypínalo čerpadlo. Keď to hodím na štartovacie káble, hneď to chytí. Neviem, čo to je za problém, ale chcel by som ho dneska vyriešiť, že čo to vlastne spôsobuje. Prešli už síce nejaké dni, odkedy som bol v garáži naposledy, ale aspoň si to vysvetlíme, že aký boj to bol. V podstate zistil som jednu totálnu hlúposť, ktorá sa mi stala. Prečo mi to chytalo len na štartovacie káble, že som mal túto poistku vyhoretú. Ja už som si toto tu rozpojil, už som nevedel prísť na chybu. A potom som sa zapozrel na tie hlúpe poistky a zistil som, že problém je tu, v tejto poistke. No ale aj tak mi to nevyriešilo problém s tým, že prečo mi to skrátka nechce ísť na vstrekovače originálne. Tak potom, že mám doma tú Feliciu, tak som tam šiel a som si myslel, že najprv to bude akože táto váha vzduchu. Ani som to nenatáčal, lebo to boli 4 dní boja, hej. Takže som v podstate ani nemal chuť to natáčať, len som proste ponáhľal, aby som ten problém vyriešil. Tak som vymenil toto, nefungovalo to, skúšal som rôzne varianty. No a jedného dňa, keď som proste tu bol, tak som zistil, že mi priveľmi šponovalo túto hadicu. No a tak si hovorím, že tak pôjdem domov a zoberiem regulátor tlaku. Tak som vymenil regulátor tlaku. Auto mi chytí na originálnych strekovačoch. Konečne sa to nedusí, pretože stále sme mali problém s tým, že auto išlo, ale keď som tomu pridal, sa to dusilo. Tak nakoniec bol vadný ten regulátor tlaku. A konečne to ide tak, ako má. Som z toho veľmi rád. Takisto sa mi odzdušnil systém vody, aj keď je to pekné, tak bohužiaľ to budem musieť rozobrať, keďže mám v pláne toto prebrúsiť a nastriekať a trochu to poupravovať. No ale našťastie sa mi podarilo tým regulátorom prísť na tú chybu, že prečo mi to dusí a prečo mi to nejde. A podľa mňa už začínam mať tušenie, že ten motor, čo som vyberal vonku, som asi ani vyberať nemusel, pretože pravdepodobne sa spojil tento faktor, vyhorená poistka a tento faktor, vadný regulátor. A kvôli tomu mi to ani nechcelo štartovať, ani mi to nešlo. Ale našťastie sme na to prišli a funguje to, lebo už som začínal mať pochybnosti o
palivovom filtri, že proste je zlý, že proste nezvláda tlak čerpadla, že je čerpadlo vadné, že je riadiaca jednotka vadná, poprípade, že mám zle odvrtaný zotrvačník. No ale vďaka Bohu sa na to prišlo včas a som rád. A aj si ukážeme, že ako to chytí, aj keď mám málo benzínu. Čerpadlo trochu na prázdno ide, teraz tam mám originálne vstrekovače. Tak sa poďme pozrieť na to, hej. Žiaden problém, ako bol predtým. Počuť, že proste už máme málo toho benzínu. Tak, a nám zdochlo, pretože nám chytilo vzduch z nádrže a nechcem to tu veľmi turovať, keďže je sobota a ľuďom to veľmi vadí, bez výfuku. Takže problém vyriešený a to bude taký súhrn videí, takže si uvidíme toto, už keď to bude nahotovo, poskladané a takisto by som si ešte chcel nahodiť výfuk. No a previesť sa už konečne na aute s výfukom, aby som tu nevzbudzoval veľa pozornosti. Ďalší problém, na ktorý som narazil, je, že na iridiových sviečkach mi to trošku zalieva, keďže je teraz bohatá zmes. Tak som sa rozhodol, že tam dám klasické originálne sviečky. Aj čo som tak študoval, tak tieto motory celkovo nie sú stavané na iridiové sviečky, tak som kúpil obyčajné Denso. No a som zvedavý, že jak to bude na týchto Denso fungovať, lebo minule som to nemohol naštartovať a vyťahol som sviečky a sviečky boli zaliaté benzínom a keď bol motor zimný, tak mi nešiel dobre na otáčkach, aj trošku zdochynal, strieľal na výfuk a keď sa zohrial, tak až vtedy začal dobre ísť. Tak uvidím, že či to obyčajné sviečky vyriešia, sám som zvedavý. No a prišiel mi balíček z RayShopu, ktorý som v podstate očakával, a sú to hadice na intercooler, nejaké koncovky, regulátor tlaku, blow ventil, vyzerá takto. Tuto mám regulátor mechanický, s ktorým si budem nalaďovať to turbo. Ešte neviem, ako mi to bude dlho trvať, keďže som s takýmto ešte nikdy nepracoval. Musím zistiť, že aký to má princíp. No ale snad na to nejak prídem. Nájdem si hodiť tie sviečky a vyskúšam to naštartovať na nich. No a skúsim len tak poprepájať hadice, že či som vôbec zrobil správnu objednávku. Čo sa týka motora, myslím si, že teraz to už je vyladené. Natáčal som ten štart, ale vyskúšal som si ho a na tých klasických sviečkach to ide lepšie. Mám pocit, že v podstate aj keď teraz som pridal, tak už to nedusilo, už to nestrieľalo do výfuku, tak ako na tých iridiových, takže uvidím, ako sa to bude správať. Ešte nemám lambdu sondu, takže ešte to je taký dôležitý faktor, ktorý ovplyvňuje tú zmes. Ešte keď ju založím, tak vtedy by to malo byť OK. No a takisto som si objednal ešte takýto závit. Na lambdu sondu, ktorý si navarím na výfuk. Celkom dobrá vec, stojí to asi 2,50. Privarím si to na výfuk a tým by som mal mať vyriešené to uchytenie tej lambdy. Ľudia moji. Problém za problémom. Zistil som, že aj keď mám klasické sviečky, tak mi stále zalieva valce, lebo mám príliš bohatú zmes a 1/4 nedokáže zožrať toľko, čo je tam trepem z tých 1/8 strekov. Takže mi to dymí na čierno, spotreba do mŕte. No a takto len na oko som si spojil hadice, aby ste tu videli nejaký airboxík, no airboxík, mám tam hrušku, tak som si to spojil cez
cez cooler, ktorý mám len tak provizorne daný a na ktoré pôjdu ešte dva veľké ventilátory vysokootačkové a do čela sa spravia diery. Pôjdu ventilátory, ktoré budú nasávať vzduch, takže budú ako keby zvonku nasávať vzduch cez ten intercooler, hej. Chladný blow-off ventil. No a ešte čo budem zapájať je regulácia tlaku turba. Momentálne to mám len originálne zapojené cez hadičku. Takže mám tu natiahnutý budík, ktorý mi žiaľ Bohu nedotiahne až ku mne. No a poďte, ukážem vám, čo to robí, keď to hodím na tie 1.8 vstrekovače. Pozri, no, keď to naštartujem, počkaj. Vidíte, to je proste nedobre spaľuje a dymy na čierno, hej. Akože zvuk je extrémny. Zapnem si ventilátor. Nech sa motor trošku nahraje. Pripravím si statív a môžeme si vyskúšať nejaký test, čo vy na to. No a keď by som vám to ukázal, tak tým by som aj toto video ukončil, keďže veľa času nemám. No ale pozrite sa, to je brutalita. Strašne sa mi to páči. Som veľmi spokojný. Dúfam, že sa mi to podarí vyladiť na 100% a že to auto bude šlápať ako hodinky. Takže, prepáčte, svieti mi slnko do očí. Statív si dám niekde tu, za mnou je Škodovka. Poviem sa otočiť. Otočím sa a vy už to uvidíte, ja to hneď sadnem do auta a poďme si dať nejaký ten testík, že by ste vy videli, na čom sme pokročili a v ďalších videách si už v podstate budeme iba doľaďovať palivo, upravovať hadice. Takže poďme na to, sám sa teším a sám som zvedavý. Takže tú ránu, ktorú ste počuli, bolo to, že mi vyhodilo spodnú hadicu od turba, lebo tam nemám poriadnu pásku. Bol taký test, aký bol. Ale, aby to akože nebolo, tak na Hero momentálne akože snažím sa to rozbehnúť, len preto, že vidím, že to každý má, tak mám aktuálny test, taký neoficiálny, v ktorom sa nám to podarilo otestovať len tak narýchlo. Takže asi tak. Takže keď chcete, môžete ísť na Bad Mechanic, mám tam zatiaľ jedno video a uvidíte prvý testík z interiéru.
len žiaľ Bohu. Ale to vás nenútim, hej, to môžete kľudne potom aj časom. Tam budem teraz takisto dosť aktívny, takže ak ťa to zaujíma, kľudne sa pridaj. No ale v dnešnom videu už nebudem pokračovať, pretože si to necháme do budúceho videa, ne? Bude to väčšia sranda a druhá vec je taká, že strašne masakrálne to hučí a budem úprimný, ľudia ma tu nahlasujú mestským policajtom a tí tu stále za mnou chodia, pretože sa človek nemôže previesť ani tam, ani naspäť raz a hneď je problém cez biely deň, takže asi tak. No ale tak, pozrite sa, všetko zapojené, testík. Jasne je vidno, ako to auto zrýchľuje, ale koho zaujíma reálne ten test, že v podstate ma sleduje na tom YouTube a chce ho vidieť, tak nájdete ho na Hero alebo útržok z toho testu nájdete aj na Instagrame. Z tohto videa to je všetko, takže určite sa tiež na ďalšie video, daj mi like, odber. Ďalšie video bude extrém, zrobíme si výfuk a už konečne s výfukom si dáme brutálny test. Objednám nové hadice, spojím to, dám tu iné vstrekovače, aby to auto išlo na 150% a to všetko si uvidíme, akože no, si uvidíme. Ja to urobím, vy to uvidíte, takže určite ostaň na kanále. No a pokiaľ sa ti video páčilo, hoď mi like, odber ešte raz. No a veľmi pekne vám ďakujem a hlavne by som vám chcel poďakovať za to, že aký ste boli úžasní pri tom minulom videu. Máme tam 13 000, veľmi ma to posunulo vpred, 200 odberateľov. Keby aj toto video bolo také, tak by som bol veľmi vďačný a tá moja tvorba by sa tým pádom mohla posunúť trošku vyššie, lebo by som mal takú motiváciu pridávať videá pravidelne. Takže asi tak. Tak, majte sa.